Decka, nezabudnite vpredu, keď pôjdete do lavičiek, tak sa pokloniť, hej? Každá dvojica kľakne a ideme do lavičky, dobre? Drahí bratia a sestry, s vami 25. výročnom období a chceme v rámci tejto svetej omše aj poďakovať za úrodu. Ježiš nám hovorí dnes v dialogu s apoštolmi, že ak chce byť niekto veľký, tak nech sa
naozaj životný program pre kresťana a chcem v živote niečo dosiahnuť, niečo dokázať, mať nejaké postavenie, mám to dostať cestou nie vyvyšovania sa od ostatných, ale práve cestou služby ostatných, vtedy budem naozaj veľký a vtedy budem aj spokojný a šťastný a naplnený život prežívať. Takže zoberme si na svoje tiež tieto Ježišové vyhlásenia, že stávame sa malými, teda slúžiacimi ľuďmi a tým pádom nie je veľký. Mám odpúzname ľuďom na všetky svoje hriechy. Bože, všetky ustanovenia posvetného zákona, zhrnul si do prikázania lásky k Tebe a krížnemu. Daj nám silu plniť Tvoju vôľu, aby sme tak mohli dosiahnuť večný život. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh, a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z knihy Múdrosti. Povedali bezbožní: číhajme na spravodlivého, lebo nám je na ťarchu. Stavia sa proti nášmu správaniu, vyčíta nám prestupovanie zákona, žaluje, že sme zradili svoju výchovu. Nož pozrime, či sú jeho reči pravdivé a skúsme, ako sa s tým skončí. Lebo ak je ozaj Božím synom, on sa ho ujme a vyslobodí ho z rúk odporcov. Skúšajme ho potupou a súžením, aby sme poznali jeho miernosť a vyskúšali jeho trpezlivosť. Odsúďme ho na smrť potupnú, veď mu príde pomoc, ako hovorí. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z listu svätého apoštola Jakova. Bratia moji, kde je žiarlivosť a sváry, tam je nepokoj a každé možné zlo. Múdrosť, ktorá je z hora, je predovšetkým cudná, potom upokojujúca, skromná, zmierlivá, plná milosrdenstva a dobrého ovocia, nepochybujúca a bez pretvárky. A ovocie spravodlivosti sa zasieva v pokoji pre tých, čo šíria pokoj. Odkiaľ sú medzi vami boje a odkiaľ rozbroje? Či nie odtiaľ z vašich žiadostivostí, ktoré broja vo vašich údoch? Žiadostiví ste a nemáte,
Vraždíte a závidíte a nemôžete nič dosiahnuť. Hádate sa a bojujete. Nič nemáte, lebo neprosíte. Prosíte a nedostávate, lebo zle prosíte. Nech chcete to využiť na svoje náročnosti. Počuli sme Božie slovo. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Marka. Ježiš a jeho učeníci prechádzali Galileu. Nechcel však, aby o tom niekto vedel, lebo učil svojich učeníkov a hovoril im: Syn človeka bude vydaný do rúk ľudí a zabijú ho, ale zabitý po 3 dňoch vstane z mŕtvych. Lenže oni nechápali toto slovo a spýtať sa ho báli. Tak prišiel do Kafarnauma a keď bol v dome, opýtal sa ich, o čom ste sa cestou zhovárali. Ale oni mlčali, lebo sa cestou medzi sebou hádali, kto z nich je väčší. Sadol si zavolal 12 a povedal im: Kto chce byť prvý, nech je posledný zo všetkých a služobník všetkých. Potom vzal dieťa, postavil ho medzi nich, objal a povedal im: Kto príjme jedno z takýchto detí v mojom mene, mňa príjme. A kto príjma mňa, nie mňa príjma, ale toho, ktorý ma poslal. Počuli sme slovo Pánovo. Jednou z veľkých prekážok bez ľudskej komunikácie je nechápavosť. Určite ste zažili situáciu, keď ste sa snažili niekomu niečo vysvetliť alebo poprosiť o pomoc pri riešení problému. Povedali ste mu, čo presne od neho očakávate, a on to nepochopil, a tak za spolupráce napokon nebolo nič. Alebo keď ste niečo urobili s dobrým úmyslom a dostalo sa vám za to len nevďako preto, lebo ostatní váš úmysel nepochopili. Tak bratia a sestry, milé deti, milí mladí, chvíľa nepochopenia zažívala Ježiš, veľmi pekne to je opísané v tom dnešnom evanjeliu, keď sa so svojimi učeníkmi vrátia z okolia Cezárie Filipovej, kde zaznelo Petrovo vyznanie o tom, že je Mesiášom živého Boha. A teraz smerujú do Kafarnauma a Ježiš im cestou rozpráva veľmi vážne veci, ako bude trpieť, ako bude vydaný do ľudí a zabijú ho a po 3 dňoch vstane z mŕtvych. Ide o veľké tajomstvo, ktoré učeníci nechápu a spýtať sa boja. Možno ešte v nich rezonuje to dá Ježišova odpoveď Petrovi, ktorý sa pokúsil zniesť námietky kvôli jeho utrpeniu, ktoré hovoril predtým o tom prvom pretože utrpenia. No a možno preto radšej sa medzi sebou rozprávali o tom, kto z nich je väčší. To, že boli Ježišovými najbližšími spolupracovníkmi, dodávalo určitý počet sebavedomia. Vkladajú do neho osobné ambície, videli v ňom človeka, s ktorým sa to môže ďaleko dotiahnuť. A Ježiš musel to veľa pracovať na zmene ich zmýšľania, veď to, že bol nepochopený, sa nestalo prvýkrát. Keď Ježiš a učeníci prišli do cieľa svojej cesty, otvorene sa ich opýtal, o čom sa cestou zhovárali, a učeníci zostali ticho. Už raz mnohí, keď nechápali Ježišovu predpoveď utrpenia, a teraz znova zostali v trápnom tichu, lebo z očí voči ceste kríža riešili vlastnú dôležitosť. Išli spolu s Ježišom, kráčali do istou cestou, počúvali ho a predsa ich svätí sa rozchádzali. Ich pozornosť nepredstavuje Kristus, ale vlastné záujmy. Ježiš však nemal nad
učeníkmi palicu, preberá ich tému rozhovoru a ponúka princíp, ktorý je normou pre akýkoľvek úrad v cirkvi alebo spoločnosti. Kto chce byť prvý, nech je posledný a služobník všetkých. Prerod učeníkov sa nakoniec podaril. Stali sa pre Ježiša sluhami všetkých, už sa medzi sebou nehádali, kto to dotiahol ďalej, ale stali sa odhodlanými položiť život za Krista. Stali sa veľkými, ale ináč, ako kedysi plánovali. Práve udalosť dnešného evangelia sa mala stať takým prelomovým bodom. Preto Ježišovho utrpenia sa im po Ježišovom vysvetlení tak trochu ozrenila a otvorila im oči. Ježišovo poníženie v utrpení za smrti sa stalo pre apoštolov vzorom, ako sa majú oni znížiť tým najmenším. Teda v Ježišových očiach prvým nie je ten, kto sa stará, aby jemu nič nechýbalo, ale ktorý najskôr myslí na druhých, aby oni mali všetko potrebné. Ako sme ale neraz ďaleko od tohto Ježišovho pohľadu? Koľkým ľuďom ide len o svoj prospech, o svoje postavenie, o svoje istoty? Pri ich získavaní neberú hľad na nikoho a na nič. A to je koreň všetkých spoločenských a ich vzťahových problémov dneška. Pokud je to možno nazvať pomýšľenectvo, spícha alebo nejaký egoizmus, a je to ako vírus, ktorý napadá organizmus, a keď vírus napadá organizmus, tak sú problémy a nefunguje všetko tak, ako má. Keď človeka napadne vírus pomýšľeneckosti a pýchy, dochádza k vážnym poruchám v jeho živote. Existujú dve motivácie ľudských konaní. Buď sa namáham z lásky k Bohu a uvedomujem si, že som človek hriešný, alebo sa namáham z lásky k sebe a chcem iným ukázať, čo znamená a iných používam na to, aby som svoje ciele dosiahol. Druhý postoj negatívne ovplyvňuje všetky medziľudské vzťahy a dostane do vzťahu k Bohu. Ježišovo usmernenie znie jasne. Kto chce byť veľký, má slúžiť druhým, nie poslúžiť si druhým. Autentický kresťanský život sa jednoducho žije v konkrétnom nasadení pre druhých, a to znamená v službe. Pozvanie k službe je charakteristickým listom, ktorému musíme venovať pozornosť. Byť kresťanom totiž znamená slúžiť dôstojnosti bratov a sestier a žiť pre nich. Preto je kresťan vždy pozývaný, aby odkladal stranou svoje požiadavky, očakávania a svoje služby a uprednostnil tých, ktorí to práve potrebujú. Všetci máme kresťanské povolanie k službe, ktorá slúži z lásky a vzájomnej pomoci, aby sme neupadli do pokušenia služby, ktorá slúži len sebe. Pápež František v jednej zo svojich kázní povedal, že kto nežije pre službu, nehodí sa pre život. Áno, svoje ľudské a kresťanské povolanie treba v prvom rade žiť naplno. Nielen teoretizovať, ale pred výstupom ich štýl života sa rozhodnúť a stále máme pred sebou v podstate tie dve voľby. Buď príjmem Ježišovu modlitbu, alebo sa budem správať tak, ako sa správa svet okolo mňa. Buďme k svojej úprimní, skôr nám je bližšie to zmýšľanie sveta samozrejme, ale tomu Ježišovu plánu sa treba učiť. Ľudia skôr žijú podľa rôznych svetských múdrostí a preto je medzi toľko nevraživosti, sebectva, zmetku, nezáujmu. Kristovo učenie stále ako si nie sme schopní pochopiť a prijať za svoje. Naša viera, ktoré sa hlásime, tým pádom stráca v tom hlavný obsah a náš život zmysel. Drahí bratia a sestry, milé deti, milí mladí, Ježiš ako kritérium osobnostnej veľkosti ukazuje postoj k dieťaťu. Dieťa sa nedokáže postarať o seba. Potrebuje starostlivosť rodičov. Deti sú odkázané na ich lásku, obetavosť a starostlivosť. Byť rodičom znamená dať bokom všetky svoje záujmy a venovať sa telesnému, citovému a duchovnému dobru detí. A zo starostlivosti rodičov sme vziať príklad aj Kristovi učeníci. Majú dať bokom svoje túžby po vyniknutí, po veľkosti, po vlastníctve a učiť sa starostlivosti o dobro druhých. Lebo je to práve ochota či neochota slúžiť druhým, ktorá vyjadrí našu hlúpovosť alebo našu veľkosť. Amen. Daj, aby sme vždy zostávali v Kristovi prehomíči.
za všetku zemskú úrodu. A prosíme ťa, aby sme nezabudli na duchovné bohatstvo, aby nám ponúkaš vo ešte väčšej miere skrze Krista nášho Pána. Dobrotivý Bože, Ty dávaš slnko i dážď a hojnosť darov chleba. Si rozsývač, ktorý do našich srdc zasývaš Božie slovo a túžiš, aby vzkričilo a prinieslo hojnú úrodu. Daruj nám silu premeniť Tvoje slova na hojnosť dobrých skutkov pre druhých. Lesné plody sú symbolom všetkých darov prírody, ktoré nám dávaš. Pane, daj nám silu a šľachetnosť, aby sme dokázali operovať pekným slovom aj úsmevom svojich blížnych. Záhradné plody predstavujú ľudskú prácu a trpezlivosť, s ktorou sa o ne staráme. Otče, Ty sa vždy staráš o nás aj všetky Božie stvorenia. Dávaš nám svoju lásku prostredníctvom dobrých vecí. Žehnaj všetkých ľudí, ktorí sa starajú o plodiny tohto sveta. Nesieme Ti, Pane, chlieb a víno. Nesieme celý náš život. Ďakujeme Ti, že sa o nás staráš, že nás miluješ, že zostávaš s nami. Daj, nech Ti vždy a všade patríme. Ďakujem Ti za chlieb života i za prácu, ktorou sme mohli prinášať úžitok pre druhých pri zbere úrody.
naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné. Vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče, Všemohúci a večný Bože. Lebo od Teba pochádzajú všetky živly sveta a pravidelné premeny času. Človeka si stvoril na svoj obraz a podriadil si mu divy sveta, aby v Tvojom mene vládol nad všetkým tvorstvom a nadpnutý krásou Tvojho diela. Ústavične ťa chválil skrze nášho Pána Ježiša Krista. Preto ťa my so všetkými anielmi chválime a radosne voláme. Prosím na nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On, kto s Tebou zranený vzal chlieb, vzdával Ti vďaky a dobrorečie a lámal a dával svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával Ti vďaky a dobrorečie a dal ho svojim učeníkom hovoriac. Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku.
Na vzdávanie vďaky Bohu za udelené oprošenia týchto prináša predovšetkým eucharistickú obetu chvály, ktoré používa v slávnej Eucharistie. Ročne večerme rozličné hodiny kňazským nás pouča, že vždy nám treba zatrvávať o vzdávaní vďaky. Velebme teda Pána, že nám dobrá zeme znova uštedril v týchto nových pôdoch. A ako Ábel predložil Bohu prvotiny svojho stáda, tak sa aj my učme prinášať Bohu z prvotnín zeme a podeliť sa s nimi znúcnými bratmi a
aby sme boli synmi nášho Otca, od ktorého pochádzajú všetky dobré veci na úžitok všetkých. Modlíme sa. Všemohúci Bože, prosme Tvoju láskavosť, pokrok dažďom požehnania a vodní zeme, ktoré milostivo živíš, primeraným povetrím a blahom. Daj mi Tvoj ľud stále vzdávať vďaky za Tvoje dary. Na tom hodiny dobrami z úrovni zeme hladných, núdzich a chudobných, aby chválili Tvoje slávne meno, skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Poďte v pokoji a oslovujte Pána svojim životom. Amen.